A spívaš na to znova? No a čo? Dám si drobné. Daj sem, Ty mi dáme. nedáš, na rožek. Kúkaj, mám drobné. No koľko? To je málo. Čo? Čo tam máš 20 centov, čo by si chcela? To máš na rožky, 3. Tak si dám 30. To nemám ani na pivo. Tak to, No ježiš. ty nebudeš, Ty si- rožky si kúpiš. Ešte si vyberaj, ne? Musíš mi dať 50 centov. A ty si ja zebere- Kochoda, Víš- čo sme my? On dá 30 a on dá 20. Víš, aký je 50 centov penás? To je jeho penás jak hovado. Za to máš 3 pesničky. No, Kde? to sa ťažko robí. V jukeboxe dve ty kokos ináč, vidíš to? Zdežanem volade od druhého. Nesteš teda? Dobre teda. Nevadí, budeš dneska hladná. Dneska budeš o paštejke. Hotovo. No nechce, chápeš to na odmítne penáze, to som ešte nezažil. toto. ona nechce, ani za penáze. To je jaké na piču, keď ani za penáze nechce. Ale chápeš to, že ona odmítla penáze? Papačka odmítla penáze. Štartuj.